Ahojte, volám sa Jana Kundríková a som absolventkou Fakulty riadenia informatiky Žilinskej univerzity v odbore manažment. Technii pomáhame zákazníkom efektívnejšie navrhovať a vyrábať svoje produkty. Digitalizujeme podnikové procesy v rámci celého životného cyklu produktu, čiže od návrhu konceptu po výrobu, servis a recykláciu. Ja som súčasťou Product Engineering tímu. Postupne som sa prepracovala z testerskej pozície na pozíciu Product Ownera pre celý balík programov, na ktorých spolupracujeme so zahraničnými kolegami. Môj tím pracuje na softvéri na 3D vizualizáciu dát v neutrálnych formátoch, ako napríklad JT-Step a iných, ktoré sa používajú na kolaboráciu v rámci supply chain veľkých automobiliek, ako napríklad Mercedes-Benz alebo Honda. V mojom tíme pracujú aj študenti z Fričky, z odboru informatika a niektorí súčasní kolegovia tu dokonca začínali ako brigadujúci študenti. Spoločnosť Technia sa okrem toho venuje aj servisom, v rámci ktorých pomáhame našim klientom nasadiť a používať systém 3D Experience. Tu sa výborne uplatnia absolventi z odboru manažment, pretože rozumejú technickému pozadiu a zároveň dokážu výborne vydiskutovať so zákazníkom, aký má problém a čo mu my dokážeme poskytnúť na jeho vyriešenie. V celej firme, ktorá má sídlo vo Švédsku, máme také 4 základné hodnoty. Je nimi tímová práca, budovanie dôvery s kolegami a aj s partnermi, neustále vzdelávanie sa v nových technológiách, ako aj v soft skilloch a chuť objavovať nové. Týmto by som chcela odkázať aj študentom Fakulty riadenia informatiky, aby aj oni išli už počas svojho štúdia objavovať a nebáli sa oslovať firmy, aj keď nebudú mať vypísanú žiadnu študentskú pozíciu. Koľkokrát ju aj my len zvažujeme, alebo ideme najskôr po referencii a až potom volíme inzerát. Odporúčam tiež pozrieť si web stránku a sociálne siete ako LinkedIn a Instagram, kde častokrát nájdete aj veľa zaujímavého zo zákulisia firiem. Nepodceňujte ani networking, ten pôjde čím ďalej, tým viac do popredia, a to v akomkoľvek biznise. Ja som sa tiež dostala do Technie tak, že som si všimla inzerát so zaujímavým popisom, ktorý postol môj kamarát z vysokoškolskej telesnej. A vždy dobre pôsobí v CVčku, ak má absolvent už nejaké pracovné skúsenosti zo svojho odboru. Jasne nám to hovorí, že ho baví to, čo študuje a že sa chce v tejto oblasti uplatniť.